20 rokov v Európskej únii, to je ako oslaviť 20. narodeniny. Pre mňa ako pre tínedžera narodeného v Európskej únii je to niečo úplne normálne. Ale keď sa nad tým zamyslím, čo všetko nám únia priniesla, je toho naozaj veľa. Môžeme študovať v akékoľvek krajine Európskej únie, cestovať bez pasu alebo využívať výhody jednotného trhu. A to je len začiatok. Verím, že ďalších 20 rokov bude ešte lepších. 20 rokov v Európskej únii znie to ako dlhá doba, ale čo sa za ten čas zmenilo? Isté, máme euro, môžeme cestovať bez pasu, ako som hovorila, ale stále bojujeme s nerovnosťami a korupciou. Ako tínežerka by som chcela, aby sa Európska únia viac venovala problémom mladých ľudí, ako je zmena klimatického prostredia alebo nedostatok pracovných miest. Máme právo na lepšiu budúcnosť. Európska únia je pre mňa aj o ochrane životného prostredia, o ľudských právach a možnosti ovplyvňovať politiku. Verím, že spolu môžeme vytvoriť ešte lepšiu Európu. A na dôvažok fakt, že vďaka Európskej únii môžeme študovať, žiť a pracovať v akejkoľvek krajine Európy, je pre mňa obrovskou príležitosťou. Ale čo nás ešte čaká? Ako bude Európa vyzerať o ďalších 20 rokov? Bude to stále miesto, kde sa budeme cítiť doma?